Окружна križовatka. Najnebezpečnejším úsekom cesty v obci Bobrov bola križovatka v centre obce, ktorá bola navyše komplikovaná aj nevhodným a nebezpečným umiestnením autobusovej čakárne v neprehľadnej zákrute. Svedčili o tom viaceré havárie a kolízie, ktoré sa v tomto priestore udiali. Posledná takáto havária sa stala v júni minulého roku, kedy vodič osobného automobilu BMW dostal šmik a vletel do autobusovej čakárne v mieste zníženého chodníka. Krátko predtým autobus odviezol čakajúcich cestujúcich z tejto čakárne. Aby na tomto mieste nebolo potrebné stavať kríže na pamiatku tragických udalostí, bola vybudovaná táto okružná križovatka, ktorá má v prvom rade donútiť vodičov dodržiavať rýchlosť, ukľudniť dopravu v centre obce, ochrániť chodcov a umožniť im pokojný a bezpečný prechod cez toto frekventované miesto v obci.